Every time. Takže povedz nám o svojej postave Dariny v seriáli Nový život. O čo tam ide, čo ona rieši vlastne? No, moja postava je doktorka a ja som s touto rolou veľmi spokojná a veľmi rýchlo a ľahko som sa s ňou zžila, pretože môj otec je lekár a ja vždy mám radosť, keď hrám doktorky. A musím povedať, že tá postava je veľmi zaujímavá, pretože sa mi tak trochu úplne zase vymyká, opäť ako moja obľúbená Angelika v seriáli Som mama, svojou povahou aj svojimi reakciami a o to je to vlastne taká väčšia zábava hrať také niečo. To znamená, ona je naozaj typ ženy, ktorá príde a keď sa nahnevá, tak dokáže niekomu vyhádzať veci z okna alebo roztrieskať celý byt. Napriek tomu, že je to veľmi inteligentná, príjemná profesionálka, takže oplýva takým temperamentom, ktorým oplývam aj ja, ale v živote by som ho asi nerealizovala, lebo tie následky sú potom nedozierne. Takže to toľko asi o mojej postave, ktorá je naozaj nesmierne plastická. Ale aj v seriáli Som mama bola podobná, teda Angelika, a tiež si vravila, že to nemá s tvojou reálnou osobnosťou až tak veľa spoločného, takže toto asi tiež je niečo podobné. Presne tak, Angelika bola tak trošku viac zlatokopka a taká ešte, by som povedala, viac žena, ktorá sa zaoberá materiálom, zatiaľ čo Darina túži po naozajstnej láske, tak to máme predsa len tak niekde bližšie k sebe, ale napokon aj Angelika prešla nejakým vývojom a vlastne sa z nej stala tá mama, hej, a tak v tomto prípade verím, že aj Darina sa ukľudní a napokon všetko dobre dopadne. Že ona tiež je taká nenapĺňaná v tých citoch zrejme. No hlavne tí muži ju veľmi nenapĺňajú, pretože jeden ju naozaj len zneužíva, nebudem prezrádzať ktorý, a ten druhý zase možno ju oplýva úprimnými citmi, ale naozaj tá splet situácií, ktoré ich stretávajú, naozaj svedčí o tom, že to tak nie je. Takže ona naozaj má dôvod si myslieť, že je podvádzaná, zatiaľ čo teda sa ukáže, ako je to naozaj. Ako sa ti hralo celkovo v seriáli? Veľmi to iné. Veľmi dobre. Ja musím povedať, že mala som dvoch vynikajúcich partnerov. Jedným bol Alexander Bárta a druhým Juraj Loj. A sú to vlastne, Alexander ešte zo školy sa poznáme, vlastne takmer spolužiak, hoci bolo ročník vyššie, takže sme spolu už hrali v nejakých predstaveniach aj v nejakých inscenáciách, ale s Jurajom sme sa stretli takto pred televíznou obrazovkou prvýkrát a musím povedať, že to bolo nesmierne zábavné, jednak hrá teda postavu, ktorá je sama o sebe zábavná, jednak neustále niečo vymýšľal, takže naozaj sme o nude nemohlo byť reči.